Dnes si povieme niečo o nástrojoch na výber oblasti. Obrázky môžeme upravovať dvomi základnými spôsobmi. Buď upravujete obrázok celý, alebo len niektorú časť. A práve výberom časti obrázku sa budeme zaoberať v tejto kapitole. Časť obrázku vyberáme preto, aby sme na nej použili nejaký filter, napríklad rozostrenie pozadia, zmenili farbu, alebo časť len skopírovali niekam inám. Takže najjednoduchší výber oblasti urobíme nástrojom obdĺžnikový výber alebo elipsa. Vyberieme si nástroj obdĺžnikový výber. Že myšou si nakreslíme vhodný výber. Teraz môžeme s výberom rôzne manipulovať. Stlačíme výber transformovať. Môžeme ho napríklad zmenšovať. Môžeme ho otočiť. Alebo cez úpravy transformovať môžeme výber napríklad deformovať, dať do perspektívy. Skúsim to cez deformovať. A urobím si výber okna. Samozrejme, keby som to chcela presnejšie, musím si to priblížiť. Teraz tento výber alebo túto transformáciu musíme použiť. Takže stlačíme hociktorý nástroj, dáme použiť. Čokoľvek teraz urobíme, zmení sa len to, čo je vo výbere. Napríklad zmeníme úrovne alebo jas a kontrast. Vidíme, ako sa nám mení ten obrázok. Skúsime si zvýrazniť farby. Alebo aj jas a kontrast. Alebo môžeme takýmto spôsobom túto časť skopírovať do nového obrázku alebo do čistého nového dokumentu. Ak chcem výber zrušiť, buď s ním nie sme spokojní, alebo už splnil svoj účel, urobíme to príkazom výber odznačiť. Ak chceme výber znovu obnoviť, stlačíme výber vybrať znovu. Ak chceme vybrať celú plochu dokumentu, napríklad ju skopírovať niekam alebo tak, použijeme príkaz výber vybrať vše. Väčšina oblastí, ktoré budete kresliť, ale nemá presný pravouhlý alebo kruhový tvar. Naopak budú veľmi nepravidelné a členité. Skúsime si nástroj lasso. To je toto. Podržíme dlhšie klávesu myši a vidíme tu rôzne podnástroje. Prvé je lasso od ruky alebo obyčajné lasso, druhé je mnohouholníkové lasso a tretie je nástroj magnetické lasso. Takže skúsime to prvé. Prípadne si trochu priblížime obrázok. Stlačíme klávesu myši a vidíme, ako sa nám tvorí vlastne čiara. Tak, ako ideme rukou. Výber uzavrieme tým, že pustíme klávesu a výber sa mi najkratšou cestou spojí s tým začiatkom. Alebo
alebo rukou vlastne dojdeme až k tomu začiatku. Druhým nástrojom je mnohouholníkové laso. Môžeme ho použiť tiež na výber okna. Čiže za kurzorom sa bude tvoriť priamka. Ďalším klepnutím vytvoríte bod, v ktorom sa priamka ukončí a vytvorí sa nová. Kreslenie ukončíte buď klepnutím do počiatočného bodu, alebo dvojitým klepnutím kdekoľvek. Tretím nástrojom je magnetické laso. Toto laso je vhodné pre nakreslenie výberu oblasti, tvoreného rovnakou farbou. Skúsime si otvoriť iný obrázok. Tu vidíme levicu, ktorá je viac menej na zelenom pozadí. Trochu si ju priblížime. Ohraničenie tohto výberu sa vlastne priťahuje k hrane farebnej oblasti. Preto sa to volá magnetické laso. Už si to vyskúšame. Vidíme, ako sa nám postupne tvoria body. Keď sa dostaneme do nejakého miesta, kde sa krivka nedokáže prichytiť, tak si môžeme kliknutím vytvoriť vlastný bod. Ak nám nejaký bod nevyhovuje, napríklad nám krivka vybehne niekam inám, backspaceom vlastne zrušíme ten bod. Skúsime si vybrať celú levicu. Samozrejme, keby to chcem o mnoho presnejšie, musím si to priblížiť. Takže máme približne vybrať tú levicu. Otvoríme si ešte nejaký iný obrázok. Môžeme si ju skúsiť skopírovať sem. Samozrejme musíme najskôr skontrolovať veľkosti obrázkov, či sú približne rovnaké. Rozlíšenie 72. Takže sú. A cez úpravy kopírovať si ju môžeme skopírovať sem.
No a tu si už môžeme rôzne upravovať, aby sa nám viac hodila do prostredia.